Počúvate druhý diel podcastu spoločnosti Proma. V predchádzajúcej časti sme hovorili o digitalizácii v stavebníctve. Teraz nadviažeme témou, ktorou je umelá inteligencia, ktorá sa využíva aj v tejto oblasti, aj v stavebníctve. Opäť je tu so mnou generálny riaditeľ spoločnosti Proma, pán Ján Majerský. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže ako vy vnímate z vášho pohľadu umelú inteligenciu v stavebníctve? Dovolím si povedať, že tak ako bola príležitosť digitalizácia pred rokmi, ktorú dneska už máme ako samozrejmosť, tak je dneska a tak vnímame umelú inteligenciu ako ďalšiu mimoriadnu príležitosť pre stavebníctvo a pre nás, hlavne ktorí pracujeme v oblasti predprojektovej prípravy a pri riadení týchto investičných procesov. Umelá inteligencia dnes čo umožňuje, si dovolím tvrdiť, že ani neviem definovať. Iba cítim, že to je niečo výrazne väčšie, ako bolo vôbec zavázanie digitalizácie a virtuálnej reality, o čo sme hovorili v prvom podcaste, a o nejakom digitálnom riadení tých procesov a tak ďalej, pretože vnímam, že táto umelá inteligencia môže aj niektoré riadiace procesy u nás nahradiť. A takisto výrazne môže ovplyvniť alternatívy možných rôznych riešení, či už technických, konštrukčných, architektonických, urbanistických. A vidím tiež príležitosť tej umelej inteligencii aj na riešenie v realizácii stavieb a neskôr potom aj pri tej prevádzke. Ešte raz odpoviem, že ako a v akom rozsahu naozaj si ani nedokážem dneska predstaviť, ale vedel by som ich možno v časti aj zadefinovať už. A využívate už umelú inteligenciu v spoločnosti Proma? Alebo ak využívate, tak ako? No, keď som povedal teraz na konci, že už si viem niečo predstaviť, tak odpovede áno. My sme už s umelou inteligenciou v Proma začali, respektíve by som to poopravil, že začíname a tak ďalej. Opäť, ak som spomínal, že máme zriadené VDC štúdio, ktoré nám zabezpečuje implementáciu a riadenie digitálnych procesov v Prome, tak sa teraz chceme vytvoriť oddelenie umelej inteligencii pri tomto našom stredisku VDC štúdio, ktoré sa bude týmto špeciálne zapodievať a samozrejme implementovať, školiť, vzdelávať a tak ďalej. No ale toto nie je taký jednoduchý proces, pretože umelá inteligencia nie je nejaký softwarový produkt, ktorý si jednoducho kúpime a teraz budeme s ním pracovať, ako pracujeme v tých digitálnych procesoch, ktoré tam už v Prome dneska máme zavedené. Umelá inteligencia potrebuje nielen stavbárov, architektov, ktorí vlastne idú používať, ale bude potrebné mať aj IT špecialistov, ktorí budú vedieť nastaviť tie procesy, ktorí nás vedia naučiť zadanie pre tú umelú inteligenciu, ktoré ona potrebuje na to, aby sme dosiahli požadovaný výsledok. A hlavne, či ten výsledok my vieme použiť. Pretože projektovanie a realizácia stavieb je nadprimerne zodpovedná činnosť a v prípade, že niečo zle naprojektujeme, či už z hľadiska statiky alebo z hľadiska energetiky, tak jednoducho, keď to nefunguje, môže to spôsobiť kolaps tých stavieb alebo dokonca aj nejaké havárie. A toto v tej umelej inteligencii zatiaľ nemáme úplne isté. To, čo môžem povedať, je to, že my sme už vyskúšali zatiaľ, by som povedal, tú jednoduchšiu verziu umelej inteligencie, ktorá nám dneska vytvorila nejaké návrhy interiérov, ktoré sme zadali. Urobilo nám 3-4 návrhy, z ktorých jeden bol aj celkom použiteľný. Samozrejme sme to zatiaľ tak formálne zadali. Takisto sme formálne zadali statiku a statickú schému a vôbec tie priebehy vnútorných síl na nosnú stenu zvislú. A umelá inteligencia nám vytvorila a nakreslila celý výkres výštuže. Ten samozrejme musíme skontrolovať, nebol použiteľný, vzhľadom aj na to asi to jednoduché zadanie. Ale toto som povedal ako príklady toho, že keď toto sa naučíme, tak dneska nám môže umelá inteligencia nahradiť významne niektoré projektové činnosti a môžu uľahčiť a hlavne zrýchliť spracovanie týchto projektov a tak ďalej.
Dovolil by som si ešte podotknúť na ďalšiu vec, že našim takou stratégiou v tom je, okrem teda toho, že vytvoríme to oddelenie v tom VDC štúdiu, tak jeho úlohou by malo byť práve testovať rôzne softvery, ktoré tá umelá inteligencia aj potrebuje pre svoju komunikáciu. Dnes už také softvery dokonca existujú, sú firmy, ktoré sa na to špecializujú a vytvárajú podporné platformy pre naše digitálne nástroje, ktoré v Prome používame. Tým najdôležitejším, povedzme, alebo najviac obsiahnutým je Revit, ktorým vytvárame 3D modely a BIM modely, alebo Archicad. A tieto nástroje, tieto softvery, ktoré to podporujú, sú takým vizuálnym doplnkom v tom projektovaní, ktorý nám práve z toho modelu Revitu, tá umelá inteligencia, vie vytvárať rôzne architektonické kreatívne návrhy budov. Napríklad, to je niečo podobné, ako som hovoril o tom interiéru, ale z hľadiska exteriéru. Ale čo je dôležitejšie, to je práca skôr pre architektov. Ale my potrebujeme, keďže sme hlavne konštruktérska kancelária, hlavne vytvárame tie projekty, ktoré sú pre realizáciu stavby, tak je už opäť k dispozícii softwarový produkt, ktorý máme záujem v najbližšom období testovať. A to je to, ktorý umožňuje štandarizovať niektoré procesy v projektovaní a vytvárať nám niektoré výkresy z toho modelu, ktoré si vybere tá umelá inteligencia. Napríklad nám vytvorila už pohľady. Napríklad tá inteligencia vie nám aj výkres kótovať, vie nám vybrať možno a urobiť nejaké výpisy tých prvkov a tak ďalej. A keby nám toto poslúžilo, máme obrovskú úsporu času, ak to bude relevantné, korektné a správne. Toto je ten problém, že či ako dokážeme tú inteligenciu skontrolovať. Lebo my sa potom na stavbe nemôžeme vyhovárať, že to spravila umelá inteligencia, ale to sme spravili my. A takisto tá inteligencia, zistujem, ona si vytvára také parciálne svoje úlohy, a ona ich potrebuje synchronizovať, tie úlohy. A to ten software opäť umožňuje. Čiže ja som zabudol možno už trošku do tej témy IT a do tých odborníkov, ktorých som definoval, ktorých my potrebujeme dneska k projektovaniu a ktorým my dáme zadanie na vytváranie takýchto softwarových podporných produktov pre tú umelú inteligenciu. Je predpoklad, že v budúcnosti si možno tá inteligencia aj sama vytvoriť tie produkty, ale naozaj dneska ten rozsah a tú príležitosť, čo ona umožňuje a čo dáva, alebo čo ponúka, dneska naozaj neviem ani zadefinovať. Myslím si, že keď si urobíme takýto podcast za rok, tak budem o mnoho viacej o tom možno aj emotívne hovoriť, čo to všetko dosiahne. A to som sa chcel práve opýtať, lebo hovorili ste už o tých skúsenostiach. Jasné, že tie skúsenosti ešte nie sú veľké, lebo nie je to vec alebo nástroj, ktorý by nejak dlhé roky fungoval. Sú to vlastne len také, dá sa povedať, začiatky, ale čo ja viem, keď položím takú hypotetickú otázku do budúcnosti, že kde by ste vy osobne, ako však vy ste odborník, celý život pracujete v stavebníctve, videli jej využitie tejto umelej inteligencie a akým spôsobom? No, myslím si, že v prvom rade je to v tej prvej etape prípravy projektov a to je vôbec pre architektov, urbanistov. My vieme dneska už digitálne vytvárame tzv. Digitálne dvojča, to znamená digitalizujeme územia dnes, nakoniec máme to aj v legislatíve už v zákone, ktorý je platný o územnom plánovaní, zahrnuté a definované. No a viem si predstaviť, že tá umelá inteligencia z toho digitálneho dvojčaťa tie informácie bude používať a bude nám vedieť robiť napríklad aj zadanie na projekt a povie, že v tomto území na základe týchto informácií, ktoré som získala, môžeš iba toto postaviť. A toto vie využívať samotný klient. Dneska to robíme manuálne. My si zistíme na portáloch digitálne, že aké sú podmienky toho územia. Prípadne sa pýtame ďalších, čo v tom území majú nejaké záujmy alebo nejaké inžinierské siete a tak ďalej. V budúcnosti toto môže robiť umelá inteligencia. Myslím si, že umelá inteligencia v budúcnosti nám môže úplne spokojne robiť aj vzdelávanie určitých digitálnych nástrojov. Pretože ona to bude vedieť dneska, keď jej zadáme, aby nám spracovala napríklad technickú správu, tak ona ju spracuje iba tým, že nám povie, čo obsahuje a ako obsahuje. Ale nespracuje nám ju samotnú. Ale ak tie informácie dostane, povedzme, nejakého softwarového produktu
podporného produktu, tak ona to podľa mňa dokáže urobiť. Ja si myslím, že bude dôležité iné. Aby sme my dokázali ovládať tú umelú inteligenciu. Nie ona nás. Lebo ak ona začne nám do tých projektov vstupovať nekoordinovane, tak vtedy začne nejaký problém. A tohto sa obávam celého a moja odpoveď na tú otázku je práve to, že my by sme sa mali naučiť tú umelú inteligenciu využívať pre nás. Hej? A vedieť, kde je tá miera jej angažovanosti v našej práci a kedy ju môžeme viac menej zastaviť korektne, aby ďalej nepokračovala. Obrovská výzva. Ja sa na to teším. Proma do toho významne investuje aj do ľudí, aj do organizačnej štruktúry, aby sme toto vedeli využívať, ale bez podpory IT špecialistov to nepôjde. No a chcem ešte aj na záver povedať, že aj možno bez nejakej legislatívy, ktorá bude možno určovať používanie alebo obmedzovanie tej umelej inteligencie. Ale neviem to definovať dneska presne. Ďakujem, pán Majerský, generálny riaditeľ spoločnosti Proma, za tieto odpovede. Určite budúcnosť ukáže, ako sa toto využívanie umelej inteligencie presadí, ako ho budeme vedieť využiť. Hovorili ste o ľudskom potenciáli a vzdelávaní a práve to bude téma ďalšieho podcastu, ktorý spolu pripravíme. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja.